Európska únia je založená na zásade právneho štátu. To znamená, že všetky krajiny a orgány tvoriace Európsku úniu musia dodržiavať pravidlá, ktoré predtým spoločne schválili. Kto však rozhodne v prípade, že sa nemôžu dohodnúť na význame týchto pravidiel, alebo na tom, či tieto pravidlá boli dodržané? Vo všetkých demokratických zriadeniach zohráva túto úlohu súdna moc. Súdnym orgánom Európskej únie je Súdny dvor EÚ. Sídli v Luxemburgu a zabezpečuje, aby sa právo EÚ dodržiavalo a uplatňovalo rovnakým spôsobom vo všetkých členských štátoch a orgánoch v prospech nás, občanov. V prípade sporu o tom, čo daný právny predpis EÚ znamená, alebo či je platný, je úlohou súdneho dvora, aby danú situáciu objasnil. Ak má napríklad vnútroštátny súd pochybnosti o tom, ako uplatniť právo Európskej únie, súdny dvor mu pomôže tým, že vydá rozhodnutie o prejudiciálnej otázke týkajúcej sa výkladu práva EÚ, čím vnútroštátnemu súdu umožní vo veci rozhodnúť. Súdny dvor tak dbá o to, aby sme my ako občania mali nárok na ochranu, ktorú nám poskytuje právo Európskej únie, rovnakým spôsobom v celej Európskej únii. Súdny dvor Európskej únie je tak zárukou spravodlivosti pre 500 miliónov osôb.